Tvoja matka je to najcennejšie na svete. Hovorí sa, že puto medzi matkou a jej dieťaťom sa nepodobá žiadnemu inému, a to z dobrého dôvodu. Tvoja matka ťa bezvýhradne miluje od chvíle, keď si sa narodil. Starala sa o teba tak, ako to dokáže len ona. Spomeň si na svoje prvé spomienky. Tvoja matka ťa držala za drobnú ruku, keď si robil prvé kroky a jemne ťa viedla k samostatnosti. To ona pripravovala tvoje obľúbené jedlá, starala sa o to, aby si bol dobre najedený a po dlhom dni ťa vždy čakal teplý tanier. Bola tu, aby ti kupovala hračky, nielen aby ťa zabavila, ale aby ti pomohla učiť sa, objavovať a rásť. V čase, keď si to potreboval, bola tvoja mama tvojou najväčšou útechou. Keď si bol chorý, držala ťa pri sebe a svojou nežnou starostlivosťou ťa ošetrovala. Keď si bol smutný, utierala ti slzy, zdieľala tvoju bolesť a ponúkala ti rameno, o ktoré si mohol oprieť.